Bielky vyšľaháme s cukrom do tuhej peny. Kým sa šľahá bielková pena, žltky zmiešame s olejom a pridáme ich k bielkovej pene. Pridáme múku, prášok do pečiva a krátko prešľaháme. Motu navrstvíme do okrúhlej formy na pečenie o priemere 24 cm. Upečieme. Do hrnca dáme cukor, vodu, rum, babián, 4 klinčeky, lyžičku škorice, šťavu z jedného citróna, šťavu z jedného pomaranča. Do hrnca prilejeme aj malinové pyré. Malinové pyré si zadovážete z Yummy.sk. Hmotu uvaríme a necháme poriadne vychladnúť. Upečené a vychladnuté cesto prekrojíme na 3 časti. Vnútorná časť je o niečo hrubšia ako krajné. Tenčí plát cesta potrieme malinovým džemom, položíme hrubší stredný plát, ten poriadne polejeme rozvarom, aby bol dostatočne šťavnatý a zakrieme ho posledným plátom cesta, ktorý sme potreli džemom. Na polevu som využila fondant z Yummy.sk, ktorý stačí ofarbiť farbivom a pridať trošku vody na rozriedenie. Rozriedenú ešte teplú polevu nalejeme na pripravený koláč a necháme stuhnúť. Wow!